Vážení televízni diváci, vítajte pri štvrtej časti seriálu Megafoto. No, tentokrát sme sa rozhodli prísť do interiéru, nakoľko naše letné dni sú upršané. Ale ja som teraz úplne v rozpakoch a dokonca som aj zabudol, čo som vôbec chcel na začiatok povedať. Viem, čo chcem. Uviesť nášho hostia, Mareka z firmy Megafoto. Zdravím. Čauko. Marek, tým, že som naznačil, že som niečo zabudol, to je moja pamäť. Už som starší to spoluobčan a ja zabudám. Ale keďže foťáky nemôžu zabudnúť, lebo majú nejakú svoju internú stávanú pamäť, je tak? Ako sa to vezme? Niektoré áno, niektoré nie. Niektoré kompakty majú svoju integrovanú pamäť, ktorá je však veľmi, veľmi malá, iba na pár fotiek. Preto si musíš zadovážiť pamäťovú kartu. A tie zrkadlovky, ktoré sú veľmi drahé? Tie sú na tom úplne najhoršie, tie nemajú žiadnu stávanú pamäť. Čím drahšie, žiadna pamäť. Presne. To je akože čím krajšia baba, tým žiadna pamäť. Ja si tu teraz začínam pripadať ako v teleshoppingu. Máme tu na stole množstvo kariet. No ja viem, že jeden kamoš používa nejakú CF-ku, druhý SD-čku. Poďme prosím ťa postupne od toho, čo je najrozšírenejšie. Najrozšírenejšie karty budú SD-čky, alebo pod novým názvom SDHC karty. Idú do drvivej väčšiny kompaktných fotoaparátov a do začiatočníckych zrkadloviek. A pripona HC znamená čo? Znamená high capacity, to znamená zvyšovala sa ich kapacita. 4, 8, ďalej tu máme 16, 32, medzi tým nie je nejaká 24? Nie, 24 nebýva. 32, 64 a tým končíme? Posledné, čo držíš v ruke, to je ešte novší formát ako HC, je to XT. Tu je myslím kapacita až do 2 TB. Potenciálna, ešte sa nevyrába. V takej malej veci 2 TB, veď ja mám doma 1 terový disk a ešte to ide na Miniaturizácia. Vývoj ide dopredu. Na takú bežnú 8 GB koľko fotiek uložím? Ono to závisí od kvality, ale keby si zobral taký 10 megový snímok, tak by si tam zmestil okolo 1500 záberov. 1500 fotiek, to kedysi som mal 36 snímkový film. To ani nechcem rádať, koľko toho bolo, dnes to uložíme páni a dámy na takúto malú kartičku, ktorá stojí Zhruba 15 € podľa značky. Tento Kingston je? Je to taká stredná trieda. To znamená, že Lexar Professionalita najvyššia trieda? To už sa radí do tej najvyššej triedy spolu s 8 diskom. Niečo takéto malé sa nepichne do mobilu? Do mobilov idú menšie formáty týchto kariet alebo ich odvodeniny, buď microSD formát, alebo niektoré mobily značky majú odvodené. Počkaj, microSD to je tiež takéto nejaké malé, ak sa nemýlim, nie? To má 2 GB. Má. Zase záleží od kvality foťaku a koľko uložím. Čiže toto je, a takisto tu mám, že SD, ale micro. Môžeš použiť z mobilu priamo do foťaku, ale musíš mať takýto adaptér. Cena väčšinou to býva výhodný set už priamo. S mobilom, nie? Nie s mobilom, ale priamo s kartou. Čiže kúpiš microSDčku spolu s tým adaptérom, stojí to pár eur. Štandardná cena okolo 2 €. 8 GB. Nevymeníš za moju dvoj, doplatím. Vymením, ale nepôjde ti tam. Prečo? Pretože toto je do Sony Ericsson. Takže nič. Takže ešte rozlišujeme značky. Marek, ja mám kamaráta, ktorý je profesionálnym fotografom, ktorý fotí stužkové promócie, kary, ale aj to, keď sa ti narodí niečo. To fotí na nejaké CF karty. Správne držím v rukách CF kartu? Áno, je to ono. Čo bolo skôr? SD či kompakt? To je ako, čo bolo skôr, sliepka alebo vajco. Sú spoľahlivejšie. Sú väčšie, znesú väčšie extrémy. Ale takúto veľkú kompakt flešku do svojho digitálneho fotoaparátu za nejakých 170 € bežného nejakého Nikon Coolpix, ktorý sme rozdrobili v minulej časti, asi nedám. Dáš s kladivom. Super, ale zase naopak SDčku by som mohol nacpať do. Mohol, takisto cez špeciálnu redukciu, ktorú tu máme tiež. V podstate vyzerá to nejako takto. To znamená, že ak sa naučím poriadne fotiť, napríklad na nejakom vašom kurze alebo pri našom fotoseriáli, a kúpim si digitálnu zrkadlovku a nebudem chcieť zahodiť staré karty, nejaké 16 GB, tak si kúpim iba adaptér a budem už mať profesionálne CF karty, ktoré znesú viac, ale viac v rýchlosti, hej? Ktoré znesú viac, čo sa týka teplôt. Odolnosti, častokrát profi fotografii fotia v Arktíde, v Antarktíde a tak ďalej. Na konci budeme s tým fotiť. Nedá si vodu? Za akou je príkuťou? Compact Flash 8 GB. Výborné. Môžem aj ja? Jasné. Stretneme sa na infekčnom. Vynikajúce letné osvieženie. Vráťme sa späť do histórie. Pred tými SDčkami a CF-kami boli aké karty? Fujina spoločne s Olympusom používali XD formát, ktorý skončil pre kapacitu, viacej ako 2 GB nedokázali vyrobiť. Stará technológia, nespoľahlivá,
pomalé karty. Problém s videom. Tam je tiež voda. Nič sa nedieje, budeme mať XD-čkovú príchuť. Takisto Sony išlo svojou cestou, oni mali formát memory stick a potom memory stick Pro Duo. A dokázali ísť napríklad do 8 GB, tak? Dokázali, ale karty sa nedokázali uchytiť, nedokázali aj tak konkurovať SDčkám a museli sa jednoducho podôvať. Lebo ako vidím, tak toto Sonyčko tu má, že 8 GB Full HD video, ale predpokladám, že to bolo len do Sony a to bol asi konkurenčne nevýhodný boj. Dobre, ale aby nám neskončili niekde takto na dovolenke v nejakom mochite, trebalo by ich asi niečím chrániť, hej? Tak môžeme chrániť aj na dovolenke aj seba, ale o tom v inej časti, niekde inde. Bývajú rôzne púzdra, napríklad... Tiež príchute, hej? Tiež rôzne príchute. Bývajú takéto aj na SDčka, máme tiež na sklade. Nafotili sme si celú dovolenku, dokázal som na 8 gigovú SD kartu, túto čo mám v ruke, dostať v kvalite 10 megapixelov 1500 fotiek. Prosím ťa, ako ich dostanem do počítača? Tak štandardne, buď môžeš prepojiť fotoaparát s počítačom cez kábel, čo je teda zdĺhavé a dosť nepohodlné. Kábel sa častokrát stratí. Čo sa mi sa zlomil? Alebo zlomí, poškodí, ťažko sa zháňa, preto najlepšie riešenie. Buď máš integrovanú čítačku v notebooku alebo v PCčku, alebo si môžeš zadovážiť takúto srandu. Tie ceny sa pohybujú okolo 7 € a viac, podľa toho, čo všetko do toho môžeš dať. To vyzerá ako USB kľúčik. Je to veľmi podobné. To znamená rôzne sloty na rôzne karty. Čím väčšia čítačka, tým viacej slotov na rôzne karty tam máš. A toto je niečo väčšie. To je kvalitnejšie, keď je to väčšie? O kvalite ani by sa moc nedalo hovoriť. Ako si určite všimol, tu nás sme vynechali profesionálov. Nemáme tu na slot na kompakt flashkovú kartu. Tu na ho už máme. Máš tu aj microSD, aj na mobily, presne tak. Prosím ťa, keď sme pri tom, sme na dovolenke, okrem toho, že fotíme, niekedy aj točíme. Môžem na tieto CF-ky, SDčky točiť? Samozrejme môžeš. Obyčajné video, ja neviem, klasické VGAčko, môžeš točiť aj na obyčajnú pomalú kartu. Napríklad na takúto SDčku, 8. Úplne bez problémov. Natočíš VGAčko bez problémov, nebude tam žiadne sekanie. Ale pokiaľ mám foťák, respektíve na krabici som mal napísané, že HD movie, HD video, tak už môžeme HDčko sem točiť? Tam to závisí potom podľa rýchlosti tej karty. Potrebuješ už niečo kvalitnejšie, čiže aspoň klas 6. Zase som sa stratil. To znamená, na obyčajné SDčky VGAčka natočím bez problémov. Pokiaľ chcem HDčko, jedna vec je veľkosť, čiže minimálne od 8 GB vyššie a zároveň závisí od rýchlosti čítania. To znamená, keď idem na 12 dní na dovolenku, tak asi by som si vystačil tak na deň. No, to je tak, asi možno na 20 minút Full HDčka. Čiže príjemné zážitky z dovolenky by som si už potom doma nepremietal. Chutí ti koktail? Prosím ťa, tu ešte na tejto CF-ke nejaký zinzik, to majú všetky kartičky? Je to zámok. Majú to iba SDčka, respektíve SDHCčka, je to ochrana proti ďalšiemu zápisu. Čiže máš tam nejaké dobré fotky, ktoré nechceš, aby ti niekto premazal, alebo sám nechtiac. To bolo na diskete. Presne tak, je to isté. Dúfam, že som ho teraz odomkol. Tak na záver ti naozaj iba poďakujem. Dúfam, že ti u nás chutil, teda u vás chutil môj koktail, CF-kový, 8 gigový. Výborný. Ja ti poviem, že aj našim televíznym divákom, že 5. diel bude o niečo záživnejší, pôjdeme niekam do fotoateliéru, tak tebe potom iba príjemné pracovanie. Ak by ste nám chceli zaslať nejaké tipy, návody alebo rady k relácii, tak relácia@megafoto.sk. Ako vidíte, už nám začalo pršať. Príjemné zvyšné letné dni a samozrejme tešíme sa na sledovanie 5. dielu s reláciou megafoto.sk. Už stačí, kto to bude platiť? Vážení televízni diváci, stále sledujete časť, kde sa bavíme o pamäťových kartách. Marek, ahoj! Čauko. V úvode relácií si spomínal množstvo informácií o tom, ako správne používať pamäťové karty. Ja som sa vrátil teraz z dovolenky a požičal som si od teba jednu CF kartu a jednu SD kartu. Prosím ťa, skús mi povedať, že koľko som tam toho nafotil a v akej kvalite. Je tam SDčka Nikon Coolpix. Takže pozrieme na to. V tomto fotoaparáte mala tvoja manželka 8 gigovú kartu, zmestí na ňu skoro 1800 snímkov v štandardnej kvalite. To stihla minúť za tých 10 dní pri mori. No, dá sa to úplne bez problémov. Dovolenka je pekná, takže sa fotí. Keby si mal raz takú veľkú kartu, čiže 16 gigovú, tak tam dáš dvojnásobný počet fotiek. Ale to záleží ešte od toho, v akej kvalite je nastavený fotoaparát. Presne. A toto bolo asi ako nastavené? Toto bolo nastavené na 12 megapixelov, čiže plná kvalita.
Dobre, a keby tam chcela točiť videá, tak sa jej to potom zníži teda tá veľkosť pre tie fotky, áno? To znamená, presne tak, tá pamäť je spoločná, ukrajuje z pamäte aj video, aj fotky. Vždycky sa môžeš riadiť, ale podľa informácie, ktorá je uvedená vlastne na displeji a je to vlastne počítadlo fotiek, vždycky ukazuje zostávajúci počet fotiek, ktorý môžeš ešte nafotiť na tú kartu. Pri vložení novej karty, Jasné, presne nový timing tých počtu fotiek. tak. Koľko videa by som natočil v HD kvalite, keďže Nikon Coolpix je HDčkový, na tú 8 gigovú kartu? Na tú 8 gigovú kartu dáš v HDčkovej kvalite niečo okolo hodiny videa. Ja sa snažím byť trošku poloprofesionálom, ja som mal tento svoj trošku starší Canon, ale fotil som tam na CF kartu, taktiež bola 4 gigová. Vieš mi povedať, či je to rovnaké? 4 gigová CF, 4 gigová SDčka? Je to presne rovnaké, tam vždy závisí od kompresie toho snímku. Počet snímkov, koľko dáš na tú kartu, závisí od veľkosti kompresie a od počtu megapixelov. Čiže nedá sa porovnať 12 megapixelov v tomto prípade a 5 megapixelov v tomto prípade. Čiže čím menej megapixelov máš, tým viacej dáš na rovnakú kartu snímok. To znamená, že ona mala lepší foťak ako ja? Čo sa týka megapixelov, áno. Ale ja mám taký poloprofesionálny, keďže papa už chce. Áno, presne tak. A moje fotky sú krajšie. Určite. Marek, keď to tak v krátkosti na záver zrekapitulujem, po tej dovolenke 8 gigová SDčka je rovnaké ako 8 gigová CFka, záleží len od toho, koľko megapixelov spracúva fotoaparát. Presne tak. Na 8 gigovú SDčku zhruba tých 1900 fotiek, takisto aj na tú CFku 8 gigovú. Keď väčší násobok, to znamená 16 gigová karta s pamäťou, či už CF alebo SD, tak je to dvojnásobok. Marek, ja si teraz poprosím tie erotické nie, ale tie normálne vyvolať na plátno. Dokedy to stihnete? Tak, do 2 dní asi. Super, ja mám hodinky do 2 dní, o 2 dní som tu a na platne budú fotky z dovolenky. Tešíme sa. Čau!